Ilúzia a mýtus. Dubček a rok 1968. V ČSR zostáva podľa dohody asi 5 divízií, 80 až 100 tisíc vojakov. Do roku 1970 mali Sovieti jedinú možnosť v jadrovej vojne všetko alebo nič. S nástupom novšej technológie bolo možné odpaľovať rakety individuálne. V ČSR sú vybudované tri základne pre odpaľovanie rakiet. Nastupuje normalizácia, podľa sovietského vzoru, a trefne pomenovaný reálny socializmus. Nastáva fáza apatie, v 80. rokoch úplné vyčerpanie a cynizmus, produktivita práce je veľmi nízka. A to je paradox, ilúziu voľby mal aj Brežnev, tie fázy sa dostavili, jediné čo mohli robiť je to, že ľudia sa museli báť o tom hovoriť a museli byť na 100% kontrolovaní. To sa dalo iba tak, že všetci ráno sa museli hlásiť v práci. Problém je, že postupne už netreba slov, väčšina zažíva, že ten systém nikam nesmeruje. Pravda, niektorým ľuďom taký systém istôt vyhovuje a niektorí ho využívajú vo svoj prospech. Dokumenty nájdené vo východnom Nemecku nasvedčovali, že sily Varšavského paktu inklinovali k použitiu jadrových zbraní k postupu naprieč Európou. Oficiálny report nemeckého ministra obrany ukázal, že použitie taktických jadrových zbraní bolo súčasťou výcviku. Primárne mali slúžiť na prekonanie obrany protivníka a rýchlemu postupu. Avšak tento postup by bol použitý iba ak by na to zaútočilo prvé alebo ak by bolo pozorované, že sa k takému útoku chystá a bolo by dosť času na tzv. Preemptívny výpad. Skrátka trénovali sa všetky varianty. Evolúcia sovietskej stratégie strana. 42. Podľa výpočtov Sovietov nukleárny atak proti základniam NATO v Európe by kontaminoval východné krajiny a časť územia Sovietskeho zväzu. Cigichko vysvetľoval, že rozmiestňovanie jadrových zbraní malo za účel redukovať možnosť preemptívneho úderu zo strany NATO, aby prípadná vojna bola za použitia konvenčných zbraní. Hlboká stratégia vyvinutá v roku 1970 a redefinovaná 1980 počítala s konvenčným útokom všetkými spôsobmi cez Rín, než sa na to spamätá, dosiahnuť raketové základne a postúpiť o 500 km v priebehu 5 až 7 dní. Vzhľadom na historické vojnové skúsenosti Ruska s Európou je pochopiteľné, prečo uprednostňovali túto stratégiu aj napriek tomu, že mali lacnejšiu variantu s raketami SS-20, 1980. Niektorí vedia, že komunizmus je slepá cesta už dlhé roky a rozhodnú sa ten systém vybrakovať ako sa len dá, aby do ďalšej fázy nastúpili s náskokom. Všade je to približne rovnaké, dokonca aj v Taliansku, Británii. Times napísali, socialisti, nepríjemne prekvapili svojich priaznívcov chamtivosťou po peniazoch a fušerským spôsobom, akým to robili. 1982 zomiera Brežnev, nastupuje Andropov, Chruščového typu, avšak hlavný aktér v pádu vojsk do ČSR a Afganistanu, ktorý bol dovtedy hlavou KGB, vďaka čomu poznal slabiny systému, z jeho skupiny neskôr vzišiel Gorbačov. 1983. Keďže USA už dokončujú práce spojené s rozmiestnením balistických rakiet Pershing 2 a striel s plochou dráhou letu v západnej Európe, hovorilo sa vo vyhlásení, posúdili vlády ČSSR a ZSSR odvetné opatrenia. Po vzájomnej zhode sa začínajú prípravné práce na rozvinutie raketových komplexov operačno-taktického určenia, denník Pravda. O dva roky zomiera a opätovne sa vracia stalinizmus Brežnev, Černienko. V 85. chcel síce Gorbačov zreformovať systém, ibaže už je neskoro, už je fáza po absolútnom cynizme. Cyklus sa začína na novo, vzdor štátov je obdobný ako u malých detí, najčastejšie prejavuje dupnutím a výstižným, ja sám. U dospievajúcich môžu byť prejavmi vzdoru napríklad vety, nehovor mi prosím ťa, čo mám robiť, nepleť sa mi do toho, daj mi pokoj, a iné. Psychológia.
Česko a Slovensko prechádza všetkými fázami ako ostatné štáty v 60. a 70. rokoch. Teraz väčšina obyvateľstva je vlastne na úrovni 90. rokov západu a zároveň sme v štádiu frustrácie. Minulé storočie bolo predurčené začiatkom 30. ročnej vojny. Ako som písal minule, podľa Kristlíka v roku 1922 sme mali možnosť zastaviť tento scenár, ale keďže Štefánik 1919 zomrel, Beneš nemal dosť charizmy, aby potlačil nacionalizmus vhodným prejavom a silou osobnosti, ktorý po vzniku republiky vznikol, už prakticky sa to nedalo zastaviť. Vlastenectvo je mizernou cnosťou. Oscar Wilde. Znovu sa objavujú tézy o Česku a Slovensku ako o moste medzi Východom a Západom. Ako v komentári Lidových novín, v reakcii na jednanie prezidenta Zemana, pripomenul Kamberský, po mostech se šlape, T.G. Masaryk. Použitá literatúra. Zamlčené dejiny, Tomáš Kristlík. Európa 20 století, Richard Vinen. Pražská jar 1968, Kalivoda, predohra ku skončeniu studenej vojny. Vladimír Jancúra, Pravda 31. januára 2018. Súviselo to s udalosťou, ktorá sa odohrala o mesiac skôr. 8. decembra 1987 podpísali Michail Gorbačov a Ronald Reagan vo Washingtone dohodu o likvidácii rakiet stredného a krátkeho doletu. Do 3 rokov mali obe strany zlikvidovať takmer 2700 rakiet a ich odpaľovacích zariadení. Išlo predovšetkým o americké rakety stredného doletu Pershing 2 a sovietské SS-20, pod týmto kódom ich evidovali štáby NATO, ale aj o operačno-taktické balistické strely s kratším doletom, americké Pershing 1 a sovietské SS-12. Svetové médiá písali o veľkom kroku do budúcnosti a o prelúdiu ku skončeniu studenej vojny. Čo je dôležité, dohoda obsiahla tiež raketové komplexy, rozmiestnené nie tak dávno na území štátov západnej a strednej Európy vrátane Československa a NDR. A to si žiada malé odbočenie, vlastne návrat o 4 roky späť. V utorok 25. októbra 1983 priniesli všetky denníky u nás vyhlásenie federálnej vlády. Keďže USA už dokončujú práce spojené s rozmiestnením balistických rakiet Pershing 2 a striel s plochou dráhou letu v západnej Európe, oznamovalo sa, posúdili vlády ČSSR a ZSSR odvetné opatrenia. Po vzájomnej zhode sa začínajú prípravné práce na rozvinutie raketových komplexov operačno-taktického určenia. Ani slovo o parametroch týchto balistických rakiet, označovaných sovietmi ako OTR-22 alebo TEMP-6. V skutočnosti ich dolet nebol taký krátky, 900 km, v modifikovanej podobe až 1100 km, a boli schopné niesť jadrové hlavice s účinnosťou 500 kiloton. Na porovnanie, v roku 1945 zhodili Američania na japonské mestá podstatne slabšiu muníciu, 12,5 a 21 kiloton, ktorá však len v Hirošime zabila okolo 75 000 ľudí a úplne zničila 62 000 budov vo všetkých väčších českých a slovenských mestách. Prebehli starostlivo zorganizované, mierové zhromaždenia na podporu rozmiestnenia rakiet. Napríklad v Žiline sa na mítingu zúčastnilo, podľa oficiálnych údajov, okolo 20 000, v Košiciach 80 000 a v Bratislave dokonca 90 000 ľudí. Koľkí z nich si vtedy uvedomovali, že prítomnosť základne s balistickými strelami zvyšuje riziko zapojenia ČSSR do možného jadrového konfliktu veľmocí so všetkými z toho vyplývajúcimi dôsledkami pre civilné obyvateľstvo krajiny. Medzivládnu dohodu narýchlo odsúhlasil vtedajší československý parlament, federálne zhromaždenie, široká verejnosť sa však nič nedozvedela o tajnej medzirezortnej dohode. Vďaka nej sa v tichosti uskutočnila výstavba špeciálnych objektov pre odpaľovacie zariadenia vo vojenskom priestore Libava, iba nejakých 65 km od moravsko-slovenskej hranice. Mimochodom,
tie zariadenia boli schopné v jednom jedinom okamihu vystreliť až 18 rakiet. Utajeným zostal aj presun samotných raketových komplexov a ich personálu z mesta Jemilčino v strednej Ukrajine do stredu Európy. Išlo približne o 900 až 1000 vojakov a dôstojníkov sovietskej 122. raketovej brigády. Československé úrady pre nich uvoľnili kasárne v mestečku Hranice na Morave. Pre miestne obyvateľstvo to boli frekventanti delostreleckej školy, strednej skupiny sovietskych vojsk. Dodnes sa medzi historikmi vedú spory o tom, či u nás sovieti skladovali jadrové hlavice. V roku 2011 odpovedal na túto otázku Radia Rosia posledný veliteľ strednej skupiny vojsk v Československu generál Eduard Vorobiev Kladne, viete si predstaviť, že by sa raketové jednotky nachádzali v Československu a výzbroj do nich niekde v Sovietskom zväze. Takúto výzbroj sme v Čechách, samozrejme, mali. Dodajme, že podzemné sklady jadrovej munície sa na území ČSSR vybudovali podľa staršej tajnej dohody ešte koncom 60. rokov. Tri objekty pod kódovým označením Javor sa nachádzali v Borovne, Vralsku a v Bílain. Všetky tri lokality neboli od Prahy vzdialené vzdušnou čiarou ani 100 km, nuž a koncom roku 1987 sa Gorbačov s Reaganom dohodli, že to všetko sa zlikviduje. Dohoda mala nadobudnúť platnosť až 1. júna 1988, ale sovietský líder chcel prejaviť dobrú vôľu a ústretovosť voči Američanom. Preto už koncom januára dostali raketové jednotky v ČSSR a NDR povel demontovať odpaľovacie zariadenia a pripraviť sa na sťahovanie rakiet OTR-22, SS-12, do ZSSR. Odišli 25. februára 1988 a vrátili sa tam, odkiaľ pred vyše 4 rokmi prišli, na základňu v ukrajinskom Jemilčine. Československo sa opäť stáva krajinou bez jadrových zbraní, povedal v predvečer odchodu hovorca Federálneho ministerstva zahraničných vecí ČSSR. Spravodajcovia sovietskej tlačovej agentúry TASS celú vec trocha nafúkli, keď z Prahy napísali, dejiny odzbrojenia nepoznajú prípad, že by jedna strana začala plniť svoje záväzky ešte pred nadobudnutím účinnosti prijatej dohody, nezabudli pripomenúť, že USA by mali nasledovať tento mierumilovný príklad. Čo však Moskvu viedlo k nečakaným ústupkom vo vojensko-politickej, ale aj v humanitnej oblasti, prepúšťanie politických väzňov, stop rušeniu západných vysielačov a tak ďalej. Podľa ruských historikov donútila Gorbačova zblížiť sa s Reaganom a pristúpiť aj na dohody z USA nevýhodné pre ZSSR, najmä rýchlo sa zhoršujúca sociálno-ekonomická situácia v krajine. Tvrdí to napríklad profesorka Natália Jelisejevová, odborníčka na dejiny postsovietského Ruska. Krízu vyvolali prudko klesajúce svetové ceny ropy, až na $10 za barel, čo je $20 podľa súčasného kurzu, diery v príjmoch štátneho rozpočtu po obmedzení výroby a predaja vodky, ale aj oďaľovanie radikálnej ekonomickej reformy. Zrazu neboli devízy ani na nákup nevyhnutných potravín a liekov na západe. Aj bývalí blízki spolupracovníci Gorbačova spomínajú, že pri jeho cestách na západ sa stali hlavnou témou rokovaní nové pôžičky. Na programe dňa bolo totiž splácanie tých starých, ale nebolo čím. Naša situácia pripomínala zadlženosť rozvojových krajín, uvádza v pamätiach, konflikty v Kremli, Valentín Falín, vtedajší vedúci medzinárodného oddelenia dlhé UVKSSZ. Naša krajina strácala vo svete kredibilitu. Problémy sovietskej ekonomiky a rapídny pokles životnej úrovne boli vodou na mlyn domácej opozícii, ktorú od roku 1988 viedol degradovaný člen politbíra Boris Jelcin, ale aj početným pochybovačom vo vedeniach, bratských, komunistických strán najmä vo východnom Berlíne, v Prahe, Sofii a Bukurešti. Nevedeli pochopiť, čo sa to s Kremľom deje. Gorbačova toto nepochopenie jeho politiky najbližšími spojencami hnevalo a začal sa im vzdialovať. Nepotrebujem s nimi obchodovať a oni nepotrebujú s nami, vyhlásil na zasadaní politbíra 10. marca 1988.
Nemôžeme byť pre nich donekonečna lacnou surovinovou základňou, rok pred karnevalom revolúcií nie, v roku 1988 sa systém ešte nezrútil ani zásadne nezmenil, ale objavili sa v ňom prvé praskliny. Čo sa týka nesplnených očakávaní, prehnané nádeje tu boli už v apríli 1987, keď Gorbačov navštívil Prahu i Bratislavu, ale Gorbimu sme síce zazlievali, keď pri návšteve povedal zhruba to, čo predtým Brežnev, je to vaše dielo, je to vaša vec, lenže on to na rozdiel od svojho predchodcu myslel vážne, spomína Miroslav Kusí, vtedy jeden z mála chartistov na Slovensku. A ukázalo sa, že je to rozumná politika, lebo Gorbačov ňou dostatočne zneistil predstaviteľov československého režimu. Tunajšie komunistické vedenie si preto netrúfalo vo vlastnej réžii podniknúť nejaké radikálne opatrenia proti opozícii. V marci 1988 na Veľký piatok však polícia vodnými delami rozohnala pokojnú sviečkovú demonštráciu v Bratislave. Bola to hysterická reakcia na krotkú manifestáciu, svedčila najskôr o bezradnosti systému, myslí si exposlanec Julius Brodska, vtedy aktivista laického apoštolátu. V Moskve, nehovoriac o Varšave či Budapešti, sa v tom čase konali oveľa väčšie a búrlivejšie demonštrácie bez tvrdších zásahov zo strany moci aj československý režim, predstierajúc prestavbu, sa časom snažil pôsobiť tolerantnejšie. Podujatia opozície pri okrúhlom výročí Pražskej jary síce ešte dal rozohnať, ale 10. decembra 1988 už pražská polícia proti demonštrantom nezakročila. O čo si skôr sa emisári z ústredia KSČ pokúsili tajne vyjednávať s Dubčekom, na žiadnom kompromise sa však nedohodli. Ako zistil Jiří Suk pri štúdiu interných materiálov predsedníctva dlhé UV KSČ, prípadnej Dubčekovej rehabilitácie sa strážcovia statusu quo obávali zo všetkého najviac. Medzitým sa Gorbačov zbavil starej gardy, vo svojom politbire a v sekretariáte ústredného výboru, vlastných Jakešovcov a Biľakovcov, ktorí sa pokúšali sabotovať jeho politiku. A ešte viac sa zblížil s Reaganom. Zavládli medzi nimi priateľské vzťahy úplnej dôvery, spomínal na Reaganovu návštevu Moskvy v júli 1988 Nikolaj Šišlin, jeden z Gorbačovových poradcov. Alebo to bola skôr prílišná dôverčivosť, otca perestrojky, ako tvrdia jeho dnešní kritici. Univerzálne ľudské hodnoty majú prednosť pred čiastkovými záujmami, vyhlásil Gorbačov koncom roku 1988 z tribúny Valného zhromaždenia Organizácia spojených národov. Zároveň oznámil jednostranné zníženie stavov sovietských vojenských síl vrátane odchodu 6 tankových divízií a niekoľkých útočných výsadkových zoskupení z územia ČSSR, NDR a Maďarska do roku 1991, ale status quo sa v týchto krajinách zmenil už v nasledujúcom roku, pričom tak radikálne, že svet sa nestačil diviť. Nazval to karnevalom revolúcií.